Jakovák, Gloria, klub tanečného športu Kesel Vadeo. Na 6. mieste sa umiestnil pár so štartovým číslom 30, Tomondy Oliver, Viktorová Katarína, TC Metal Košice. Piaté miesto patrí páru s štartovým číslom 50, Ödven, Šimon Mark, už po pole, a to je Maďarsko, 5. miesto. To bolo 5. miesto, a teda 4. miesto vytancoval pár štartovým číslom 54, Desag Oliver, Dančinová Barbara, a to je klub tanečného športu Kesel Vadeo. Tešia sa, majú prečo. Určite. A teraz ideme 3. miesto, čiže ideme udelovať medaily. A to je 32. štartové číslo Šašala Juraj, Mirostekova Karin, TC Metal Košice. Blahoželáme. Štartové číslo 53 si vytancovali 2. miesto a je to Center Markov, Klepancová Kristýna, DK Gracia Michalovce, 53. Tak a krátke parkovády znieru pre nášho štartový číslo 69, tento Samuel, DK Lucia, DK Elegancie Košice. Takže nech sa páči. To sú naše hodnotenia, aký výkon ste dneska podali. Verím, že súdni, keď sa vám dali ešte lepšie ako dnes. Ďakujeme pekne. Takže ideme vyhlasovať ďalej, ale samozrejme im dáme priestor, aby mohli byť vypožení. Ďakujem krásne. A ideme vyhlasovať výsledky Junior 2C štandard. Vám ďakujeme. Mali sme vo finále. Gratulujem! Ja vám C-čku gratulujem. Všetci ste super. Práve preto, že niečo pre seba robíte.